Budeme ľúbiť len tých, čo nás ľúbia, byť ľudský len tí, čo sú k nám ľudia. Tak chodte sa byť trocha na bok, že ich nemajú nárok. Sme svoji a tento nie je náš, nedosiahne nám nás. Srdečne vítajte a odovzdávam slovo pánovi predsedovi. Ďakujem pekne, nebudem vás dnes trápiť nejakými politickými rečami, máte toho všetci už plné zuby toho tepla. A skutočne horúco aj na politickej scéne, povedzme si to rovno, celé to zatýkanie, to ako sa nám rozpadá štát, to ako prestávajú fungovať nemocnice, ako je problém s pediatrami, ako je neisté školstvo do budúceho školského roka, ako prestávajú fungovať základné, esenciálne veci v našej republike. Tak toho všetkého máme už my sami plné zuby. A práve preto je dôležité toho 30. septembra prísť k voľbám. Hovorím to všetkým ľuďom, najhoršie, čo môže človek teraz v septembri spraviť, je rezignovať a na voľby ostať sedieť doma, pretože lepšie to v takom prípade rozhodne nebude. Treba prísť voliť zmenu, aby sa nám tu ďalšie 3-4 roky neobjavovali tie isté tváre, na ktoré sme sa pozerali posledné 3-4 roky. Preto, prosím, poďte voliť. Nemusíte voliť nás, dobre, bolo by lepšie, keby ste volili Hnutie Republika, ale voľte vlastenecké sily, aby sme dokázali spoločne nahradiť tú vládu zradcov a vládu klamárov a zlodejov. Ďakujem pekne, držme si palce. Priatelia, naše hnutie si váži slobodu občana, váži si to, aby ľudia mali možnosť zakročiť a rozhodovať sa proti politikom, ktorí sa rozhodnú obmedzovať ľudí na Slovensku. Preto aj jeden z našich hlavných bodov programu je sfunkčnenie referenda. Takže, priatelia, Hnutie Republika bude vždycky presadzovať názor občana, preto sfunkčníme referendum a dáme o zásadných otázkach rozhodovať ľudí, pretože my nerozhodneme my politici, ale rozhodnete vy tak, ako môžete rozhodnúť 39. vo voľbách. Slovenská republika potrebuje mať vybudované ozbrojené sily tak, aby boli schopné vás brániť. Tak ako tu sedíme všetci do jedného. Staršie ročníky si pamätajú, lebo slúžili na vojenskej službe. A ja dneska hovorím veľmi ironicky a pejoratívne, že ozbrojeným silám Slovenskej republiky dneska zostal už len ten ešus. Lebo takí politici ako Naď, Heger a Matovič všetko, čo mohli, darovali, ani nepredali, darovali. To znamená, čo išlo z vašich daní, čo sa tu budovalo niekde v Dubnici, čo sa tu vyrábalo. Aj keď súhlasím s tým, že to bolo staršie, ale to fungovalo, tak nám to mohlo slúžiť v našej obrane k tomu, aby ľudia sa cítili bezpečne a nie ako teraz, že musíme byť odkázaní na pomoc kohokoľvek, len nie sami na seba. A najhoršie je, keď si neviete sám pomôcť a viete, že nikto druhý vám nepomôže. Áno, Hnutie Republika to bude chcieť zmeniť určite, v každom prípade. Máme jasný a zreteľný program, vieme, čo máme urobiť vo našej oblasti ozbrojených síl Slovenskej republiky. Potrebujeme vás, lebo to sú vaše ozbrojené sily. To je vaša armáda. To nie je armáda iba vyvolenej časti politických skupín, ktorí si myslia, že oni určia jej chod a tak bude tá armáda vyzerať. Čiže vrátiť to, čo tie ročníky, ktoré tu vidím pred sebou, si ešte pamätajú. V každom prípade modernizácia v závislosti na tom, aby občan nestrádal. To znamená, že žiadne 2%, jak pani prezidentka dneska sa chváli, že súhlasila, že z toho mála, čo má táto Slovenská republika, ešte pridá 2% do spoločného balíku. Nie pre Slovenskú republiku, ale do spoločného balíku. Nie. Ja vám tu garantujem, jak tu stojím, že Slovenská republika, respektíve jej ozbrojené sily, 2% nepotrebujú dneska. V žiadnom prípade nie. Nemôžu dostávať tieto peniaze na úkor vás a ľudí, ktorí dneska riešia otázky, ktoré sa dotýkajú zvýšenia cen potravín, energie a tak ďalej a tak ďalej. Platí to, čo som povedal, že chceme, vieme a vieme to zrealizovať. Ďakujem vám veľmi pekne a som veľmi rád medzi vami. Všetko dobré vám prajem, pekný deň.